Milí priatelia, v knihe Víťazstvo nad hlavnými hriechmi nám arcibiskup Fulton Sheen otvára oči. Často sa utápame v hneve, pýche či závisti a hľadáme výhovorky, prečo sa s tým nedá nič robiť. Ježišovi však stačilo 7 slov z kríža, aby nám ukázal cestu k skutočnej slobode. Táto kniha nie je len teóriou. Je to praktický návod, ako premeniť naše slabosti na víťazstvá. Sheen nám pripomína, že naše srdce nenájde pokoj v pozemských maličkostiach, ale iba v Bohu. Nedovoľte, aby neresť ovládla váš život. Bojujte za svoju dušu ešte dnes. Túto výnimočnú knihu, ktorú odporúčam ako sprievodcu k vnútornej premene, si môžete objednať v e-shope zachej.sk.